Tvojej krásnej a usmievavej vňučke Ane Spišiakovej všetko najlepšie k meninám, krásne detstvo, plné slnečných dní a ešte mnoho úsmevu želá starý otec Pájo Spišiak. Taktiež všetkým Anám blahoželá meniny. Na meniny na tvoj nožtek posielam ti sladký božtek, aby sa ti dobre žilo, po čom túžiš, vyplnilo. Nech sa ti splní každý tvoj detský sník, nech pri tebe stojí strážny anjelik. Všetko najlepšie. Ahoj, ahoj, dali mi žandári.